V pondelok 20. apríla sa opäť po roku v kultúrnom centre Fontána konal mobilný odber krvi, ktorý pripravila Národná transfúzna služba v spolupráci s našou mestskou časťou. Darovať krv prišlo množstvo Dúbravčanov, ako aj obyvateľov z iných mestských častí. Nechýbali ani poslanci miestneho zastupiteľstva či pracovníci miestneho úradu. Údajne nie ste začiatočníčka v darovaní krvi, nie. Tak môžete nám povedať, koľkatý krát už ste prišli? 96. krát. Iha, a to znamená nejakú plaketu? Ja mám najvyššie ocenenie za darovanie krvi, ja mám kňazovického medailu. Tá sa dáva už jen za 80 darovaní. A kedy ste začali s darovaním krvi? Ako 36-ročná. Po ženskej operácii som bola operovaná na ženskom oddelení. Našťastie všetko dobre dopadlo a vtedy som mala taký pocit, že musím niekomu niečo splatiť, som dlžná. No a časom som začala dávať do štičky na separátor a tam sa znásobuje odber, čiže tam sa mi to vlastne znásobilo, že sa nazbieralo 96 darovaní. By som to reálne nemohla zvládnuť za tak krátky relatívne čas. Má to nejaký limit, že maximum koľko môže človek dať? Nie, nie je to limitované. Pokiaľ sa človek cíti zdravý a je v poriadku, tak môže darovať koľko chce. Samozrejme, u žien je to limitované mesiacmi. Myslím, že každé 3 mesiace, ak sa nemýlim, ak nie 4, to už som zavudla, neviem presne. A u mužov je to o mesiac menej, čiže 2, alebo tak nejako každé 2 mesiace môže darovať. Na separátor môže človek chodiť každé 3 týždne, jak sa mu obnavujú červené krvinky. Takže budete pokračovať aj ďalej, áno? Určite áno, budem. Zajímalo by ma, po koľkátýkrát ste prišli darovať krv? Tentokrát som tu prvýkrát. Aha, že ste sa takto odhodlali, čo vás tomu viedlo? Uvidel som to na Facebooku a som si povedal, že tak skúsim to, že je to dobrá vec, tak prečo nie? Takže z Facebooku ste sa dozvedeli, že tu na Dúbravke sa bude odoberať? Áno, presne tak. Budete pokračovať aj v tom naďalej? No uvidím, možno aj hej. Uvidíme, že ako to bude, ako to dopadne všetko. A ja myslím, že dobre. To určite áno. Pani riaditeľka, chodívate častejšie dávať krv? No, darovala som krv, keď som bola študentka na vysokej škole, pretože kamarát mal haváriu, tak sme taká skupina išli darovať. Takže to som bola len jediný krát. A teraz ste tu z akého dôvodu? Tak na sociálnej sieti, ako na Facebooku, som sa dozvedela, že aj v mestskej časti, akože Dúbravka, bude mobilná transfúzna služba, ako v spolupráci s mestským úradom sa to vybavovalo, takže že je to na už Vodíkovej. Tak mne sa to zdalo veľmi ako pohodlné, pretože je to blízko, nemusím ísť do mesta, takže tak táto mobilná transfúzna služba bola pre mňa ako úplne vyšitá, aby som sem prišla, aby som stihla aj pracovné povinnosti a medzi tým darovať krv pre chorých ľudí. Táto mobilná jednotka mi vyhovuje kvôli tomu, že naozaj som časovo ako pracovne zanepráznená a je to veľmi ako výhodné, pretože je to rýchle, je to celý pracovný tím ako tých zdravotníckých pracovníkov, takže je to rýchle. Pán starosta, ako ste spokojní s účasťou na mobilnom odbore krvi? Spokojnosť zatiaľ veľmi veľká. Ľudia chodia, veľmi sme radi, že sem prídu naozaj darovať krv, jedna krásna, šľachtilá vec. Ľudia to poňali, že pomôžu tým ostatným občanom a chodia naozaj rad za radom. Sme tu hodinku, už to bolo asi 20 ľudí a ďalší prídu. Čiže veľmi pekne ďakujem Dúbravčanom, že prišli nám darovať krv. Prišli aj nejakí mimo našej mestskej časti, tuším, takí chlapci tu boli. Chlapci dokonca z Fajnerov nábrežia, z priemyslovky, ktorí sem prišli, sa to dozvedeli. Bolo to pani zostupaví, ale je to veľa Dúbravčanov veľa, hlavne to som veľmi rád. Vy osobne ste dali krv? Ja som zatiaľ daroval krv ešte 20 krát, teraz nemôžem, mám antibiotika, tak ma vylúčili zatiaľ z toho, ale verím, že na budúce už prídem dať krv a všetkým ďakujem ešte raz, že tú krv darovali a to pomáhajú zachraňovať životy ostatným občanom Bratislavy. Ďakujem pekne. Organizovala to mestská časť spolu? Áno, mestská časť spolu s transfúznou stanicou, s NTS-kou. A oni takto chodia, už majú zablokovaný na celý rok tento termín a verím, že ďalší rok to opäť zopakujeme, lebo tento rok sa to už nepodarí. Čiže v január, február, budúci rok chceme, to tu opäť bolo a príde ešte viac ľudí ako teraz. Ale aj tak ďakujem všetkým, čo prišli, aj tým, ktorí nemohli a sa sem dostavili dokonca. Aj tí, čo prišli sem, zistili, že nemôžu dať krv, odišli, lebo máme nejaké problémy, ale ďakujem všetkým ešte raz a verím, že sa to zopakuje a bude to stále viac narastať.